Slovensku založil svoju fašistickú stranu, Lenin v Sovietskom zväze zvyšoval obrátky pri budovaní komunistického impéria. A na Slovensku, v Uhrovci, sa narodil Alexander Dubček. Tento dom, ktorý sa nachádza v obci Uhrovec, má v dejinách Slovenska špecifické miesto. Narodili sa tu totiž dve významné osobnosti našich dejín. Ľudovít Štúr a Alexander Dubček. Nechýbalo pritom veľa a Dubček sa mohol narodiť v Spojených štátoch amerických. Jeho rodičia totiž mali americké pasy a na Slovensko sa vrátili len 2 mesiace pred Alexandrovým narodením. Kto vie, ako by vyzerali naše dejiny, keby sa Dubčekovci rozhodli zostať v Spojených štátoch amerických. Jedno je však isté. Slovensko by prišlo o jednu z najvýznamnejších osobností svojho politického života. Slovenský panteón. Alexander Dubček. Dubčekov otec Štefan bol vyučený stolár, ktorý odišiel za prácou do Spojených štátov amerických. Vo svojom srdci bol presvedčeným socialistom a preto v USA vstúpil do tamojšej komunistickej strany. Socialistické myšlienky sa v tom čase na Slovensku šírili najmä z Ameriky. A až neskôr prevládol vplyv Sovietskeho zväzu. Členkou komunistickej strany v USA bola aj budúca manželka Štefana Dubčeka, Pavlína Kobidová. Pavlína a Štefan sa stretli v Slovenskom robotníckom dome v Chicagu. Rozhodli sa založiť si rodinu. Ešte v Spojených štátoch sa im narodil prvý syn Julius. V očakávaní druhého syna Alexandra sa rozhodli odcestovať domov. Odchádzali ešte z Rakúsko-Uhorskej monarchie, no vracali sa do Československej republiky. Štefan Dubček bol zakladateľom a funkcionárom komunistickej strany Československa. Polievka, ktorú Dubčekovci jedávali v Uhrovci, pravdepodobne nechutila ani im. A tak Štefan Dubček, dobrodružná povaha, opäť zavelil. Keď mal Alexander 4 roky, vydala sa jeho rodina opäť na cestu. Kvôli povojnovej hospodárskej kríze nebola situácia v Československu najlepšia. Štefan sa rozhodol pomôcť budovať novú spravodlivú spoločnosť v Sovietskom zväze. A preto s rodinou odišiel do Kirgizska a pridal sa k družstvu Interhelpo. Veci však neboli také, ako si to Štefan predstavoval. Príchod do tejto nerozvinutej oblasti bol pre neho veľkým šokom. Tamojší ľudia videli traktor prvýkrát v živote až vďaka družstvu Interhelpo. Ani to však Dubčekovcov neodradilo. Zostali a snažili sa budovať socializmus. Alexander sa domov na Slovensko vrátil až o dlhých 13 rokov. V Kyrgyzstánu žila Dubčeková rodina ve meste Frunze, dnešním Biškeku a v jižním Novgorodu. Odcházeli tam jako velcí idealisté, ale zažili tam realitu budování socialismu v praxi. Byli svědky politických procesů, kolektivizace a sám Alexander Dubček vzpomíná, jak se ho dotklo, když zjistil,
že rodiče jeho spolužáků byli perzekuováni. Alexander Dubček chodil do internacionální školy, rusky uměl lépe než slovensky a v Kyrgyzstánu vydržel s rodinou až do roku 1938, kdy byli donuceni si zvolit, zda v Sovětském svazu zůstanou, anebo se vrátí na Slovensko. Rozhodli se pro druhou variantu. Napriek drsnej 13-ročnej skúsenosti zo Sovietskeho zväzu sa celá rodina vrátila na Slovensko s komunizmom v srdciach. V predvojnovom období boli osudy bratov Dubčekovcov takmer identické. Obaja pracovali v Dubnickej zbrojovke a obaja v roku 1939 vstúpili do ilegálnej komunistickej strany Slovenska, ktorá sa radikálne vymedzovala voči režimu vtedajšieho slovenského štátu a voči fašizácii spoločnosti. Ich otec Štefan mal v tom čase už v strane vysoké postavenie. Do osudov celej rodiny Dubčekovcov však krátko na to zasiahol najničivejší konflikt v histórii ľudstva. Druhá svetová vojna. Alexander Dubček počas vojny pracoval v nástrojárni továrne, ktorá vtedy niesla meno Hermann Göring Werke. Jeho budúca manželka Anna Borseková pochádzala z Velčíc a pracovala v muničnej dielni. Práve tu sa začal a rozvíjal ich vzťah. Júla 1942 však do ich života zasiahla znepokojujúca správa. Saša! Saša! Čo je? Zatkli otca! Štefan Dubček bol 19. júla 1942 zatknutý ako člen 3. ilegálneho ústredného výboru KSS. Bol väznený v Nitre. Neskôr bol prevezený do koncentračného tábora Mauthausen. Zatiaľ, čo on bojoval o život tam, jeho synovia sa zapojili do Slovenského národného povstania a riskovali svoje životy v slovenských horách. Bratia Dubčekovci sa do Slovenského národného povstania zapojili so zbraňou v ruke. Alexander bol už postrelený. A kým sa boje skončia, zasiahnu ho ešte raz. Jeho brat sa konca vojny nedožil. Zastrelili ho necelé 4 mesiace pred jej skončením. Ich otec Štefan sa z koncentráku vrátil. Musíme sa pohnúť. Teraz alebo nikdy. Alexander Dubček po druhej svetovej vojne žil životom obyčajného človeka. Presťahoval sa z Melčíc do Trenčína a tam sa zamestnal v miestnej droždiarni. Bol údržbárom a operátorom destilačného systému. Je to nesmierne dôležitá funkcia, pretože produkty destilačného systému sú u ľudu mimoriadne obľúbené. Potom došlo k februárovému prevratu 1948, ale ani s tým Dubček nemal veľa spoločného. Ako som bol povedal, stále žil spôsobom obyčajného človeka, ale potom došlo k určitému predelu, určitej cezure v jeho živote, keď sa stal v lete 1949 organizačným tajomníkom OVKS v Trenčíne a potom od apríla 1950
a do októbra 1951 aj vedúcim tajomníkom OVKS v Trenčíne. Keď Alexander Dubček v roku 1950 postúpil na post prvého tajomníka OVKSČ v Trenčíne, bol svedkom čistiek a procesov, na aké si spomínal zo svojej mladosti v Kirgizsku. Ako sám tvrdil, v tom čase nemal právomoc rozhodovať o bezpečnosti ani o tajnej polícii. Tie totiž podliehali vyšším zložkám. Svoju úlohu ale určite zohrali aj skúsenosti, ktoré nazbieral v mladosti v Sovietskom zväze. Možno si uvedomoval, že bude v jeho záujme, keď bude mlčať. Dubček odišiel v roku 1955 študovať do Moskvy na Vysokú školu politickú pri ústrednom výbore Komunistickej strany Sovietskeho zväzu. Pre Sovietov bol Dubček ich človekom, ich Sašom, s dobrou ruštinou a perfektným kádrovým profilom. A tak sa dostával aj informáciám, ktoré kolovali v kuloároch strany. A občas bol z tých správ zdesený. Musel to byť pre veriaceho komunistu šokujúci zážitok. V mekke komunizmu v Moskve Chruščov likvidoval Stalinov kult. Otvorene sa rozprávalo o obludných zločinoch Stalinovej éry, zároveň však Chruščov neváhal na Stalinov spôsob utopiť v krvi maďarské povstanie. Po troch rokoch strávených v Moskve v týchto prevratných časoch sa Dubček vracia do Bratislavy ako káder, definitívne pripravený zaútočiť na najvyššie mocenské pozície. Kým kariérne stúpal, prenasledovanie bežných občanov, ktorí boli postihnutí kolektivizáciou alebo znárodňovaním, ako aj uväznenie Husáka, Novomeského alebo iných funkcionárov, tak sledoval len ako pasívny pozorovateľ. Osud jeho kolegov mu však nebol ľahostajný. To neskôr dokáže aj činmi, keď sa zaslúži o ich rehabilitáciu. Ďakujem. Ako sa cítiš? Som unavený. Hnevá ma to. Hnevá ma, že ani socializmus nie je bezpečnejší pred zneužívaním zlými a nečestnými ľuďmi. A rovnako ako všetky veľké ideály minulosti. Ale tá myšlienka, tá idea je pre mňa stále rovnako úžasná. A verím, že stojí za to bojovať za ňu. Na to by sme ale museli uviesť socialistický politický systém do súladu s jeho filozofickými hodnotami. Neviem, ako na to. Ty na to prídeš. Uvidíš. Možno rozhovory u Dubčekovcov vyzerali takto, a možno nie. Možno bol Dubček naozaj naivný idealista. Možno svojím idealizmom len maskoval svoj totálny pragmatizmus. Každopádne jeho stranícka kariéra pokračovala smerom nahor. Dubček sa vrátil na Slovensko v roku 1958 a sám mohol cítiť, že prichádza odmek. Stal sa novým vedúcim tajomníkom komunistickej strany pre západoslovenský kraj a neskôr, keď bol kandidátom predsedníctva UVKSS, pracoval v Bratislave práve v tejto budove.
bol vysokopostaveným komunistickým predstaviteľom a jeho popularita začala postupne rásť. Aj preto sa čoskoro dostal do sporu s vtedajším prezidentom Antonínom Novotným. Toto súperenie ovplyvnilo nielen Dubčeka, ale aj celé Československo. Skôr ako sa dostaneme k Dubčekovmu súboju s prezidentom Novotným, pozrime sa, akým spôsobom sa chcel zbaviť svojho najväčšieho bratislavského rivala Gustáva Husáka. Prepáčte, je tu súdruh doktor Husák. Nech ide ďalej. Nech sa páči. Súdruh, posaďte sa. Strana by vám rada ponúkla isté pracovné miesto. Strana alebo vy? To je asi nepodstatné. Ide o post námestníka ministra spravodlivosti. Nie, ďakujem. Radšej zostanem na Slovensku. Ak je to všetko, vrátim sa do práce. Súdruh? Husák zostal pracovať v Ústave štátu a práva Slovenskej akadémie vied. Dubček napriek tomu, že sa mu snažil pomôcť, nikdy mu úplne nedôveroval. Nakoniec ho považoval za príliš schopného a príliš ambiciózneho politického konkurenta. Jeho nedôvera sa nakoniec ukázala ako opodstatnená, keď mu Husák, podľa Dubčekových slov, vrazil do chrbta nôž. Títo dvaja muži boli večnými súputníkmi a nepriateľmi zároveň. Husák svojím rozhodnutím odložiť oslobodzovanie väznice v Nitre počas povstania spôsobil zavlečenie Dubčekovho otca do Mauthausenu. Na druhej strane Dubček bol stalinistickým komunistickým predstaviteľom v čase, kedy Husáka dlhé roky komunisti týrali a mučili. Trik s odprataním Husáka do Prahy nevyšiel. A ich nepriamy súboj bude pokračovať až do smrti prvého z nich. Vráťme sa však k súboju s prezidentom Novotným. Dubček, poučený tým, čo videl a zažil v Chruščovovskom sovietskom zväze, sa začal správať dovtedy nevídaným spôsobom. Ako špičkový komunistický funkcionár bol žoviálny, milý, priateľský a bezprostredný. Čo bolo na dobové normy a zvyky naozaj šokujúce. Dubček si bleskovo získaval masovú podporu a popularitu, čím sa stával pre prezidenta Novotného nepriateľom číslo 1. On si totiž potrpel napríklad na to, že ho v istej dobovej ankete vyhlásili za najkrajšieho prezidenta na svete. A ak mal byť v štáte niekto obdivovaný, mal to byť práve on. Počas Novotného návštevy Martina koncom augusta 1967 pri príležitosti z toho výročia založenia Martinského gymnázia došlo zo strany Antonína Novotného k celej reťazi nepredstaviteľných fópa. Najväčší problém bol z politického hľadiska počas Novotného návštevy Matice Slovenskej. Tam sa vtedajší správca Jan Paška sťažoval, že Matica Slovenska sa nemôže dostať k zahraničnej slovenskej tlači, lebo že to blokuje Československý ústav zahraničný v Prahe. A Novotný sa rozčulil, že Matica Slovenska nemá čo v tomto priestore čo hľadať a že takýmto činnosťou len rozbíja jednotu Čechov a Slovákov v zahraničí. S výhražkami, že predsedníctvo UVK ešte dá tieto veci prešetriť, odišiel. A potom, keď dostala pani Božka Novotná prekrásny vyšívaný slovenský kožuch a nádherné vyšívky, tak on, ktorý podľa pražských intelektuálov bol doma poriadne pod papučou, sa konečne zachoval ako štátnik a vraj zvolal na Božku: Božka, neber to! A takto potom odtiaľ aj vrátili. Odmietnutie oficiálneho daru Matice Slovenskej prezidentom Novotným Slováci oprávnene vnímali ako urážku celého národa.
Celý problém je v tom, že Novotný to všetko urobil na schvál, pretože pred septembrovým a oktobrovým plénom UVK ešte v 67. roku chcel vyvolať roztržku so Slovákmi, aby potom s tým Dubčekom a s nimi mohol na týchto plénach zúčtovať. No tak on chcel zúčtovať, ale nakoniec sa ukázalo, že oni zúčtovali s ním. Aj tieto udalosti mohli viesť k pádu Antonína Novotného. Novotný si to v tom čase ešte neuvedomoval a snažil sa na svoju stranu získať vodcu Sovietskeho zväzu Leonida Brežneva. Brežnev sa však do vnútorných záležitostí UVKSČ nechcel miešať. O Dubčekovi sa vyjadroval iba pozitívne. Nakoniec poznali sa osobne ešte zo starých čias. A tak Antonín Novotný stratil silného spojenca a časť stranických podporovateľov. Nachádzal sa naozaj v zúfalej situácii. Dubčeka aj s jeho ženou nechal sledovať. Členom ústredného výboru slúbil za svoju podporu funkcie. Dokonca uvažoval aj o tom, že by zrealizoval vojenský prevrat. Táto teória sa však nikdy na 100% nepotvrdila. V januári 1968 sa Novotný vzdal najvyššej stranickej funkcie a za jeho nástupcu bol zvolený jeho dlhoročný súper Alexander Dubček. Konečne mal Dubček dostatočnú moc na to, aby zmenil režim v Československu podľa svojich predstáv. Spolu so skupinou českých reformných komunistov začal budovať socializmus s ľudskou tvárou. Jeho popularita siahala do nebeských výšok. Výborne to ilustruje tento rozhovor Jana Vericha, najväčšej českej hereckej legendy. Protože já nevím, jak to je. Ono se Dubčekovi strašně hezky fandí. A já mám na to takovou tézi, nebo teorii, já nevím. Ono je to tím snad, že celý svět dneska žije ve ovzduší, který je přeplněný frázemi. Zleva, z prostředka, tamhle z té strany, tamhle ta strana. A najednou přijde pán zo Slovenska, který se směje. On se směje, on má malý oči. On se směje, ten jeho optimismus je nachažlivý. On mluví srozumitelnou řečí, svou mateřštinou velmi pěkně, on ji ovládá. On umí bez chyby vyslovit soudruzi a soudružky, ba i zemědělství. To jsme nebyli zvyklí, to si vzpomínáte. A víte, že už se ani nespomínám. No vlastně máte pravdu. V apríli 1968 bol na zasadnutí ústredného výboru KSČ prijatý akčný program. Vládnúca strana v ňom verejne prislúbila celospoločenské zmeny, ktoré mali zasiahnuť ekonomiku, politiku aj kultúru. Myslím si, že akčný program dáva dostatočnú platformu každému, kto to poctivo a statočne myslí, i s demokraciou, ale socialistickou. Kto to myslí poctivo a statočne s Československou republikou, ale socialistickou republikou. Že sa môže k tomuto pripojiť každý, kto chce. Procesy v Československu fascinovali v roku 1968 celý svet. A Dubček sa v apríli tohto roka dostala aj na obálku prestížneho magazínu Time. Akčný program KSČ, ktorý bol prijatý na aprílovom plene UVKSČ 1968, bol najvýznamnejší reformný dokument z obdobia celého fungovania sovietského typu socializmu, teda v celom sovietskom bloku. A všetky tieto reformné postuláty neuveriteľne klali oči sovietským predstaviteľom. Takéto reformy sa jednoznačne nemohli páčiť Moskve. Leonid Brežnev položil súdrom z Československa otázku. Ak vy budujete socializmus s ľudskou tvárou, tak potom aký socializmus máme u nás v Sovietskom zväze? Následne vyhlásil, že kontrarevolučné sily vnútri KSČ sa pokúšajú zmeniť Československo na kapitalistický štát a chcú rozbiť Varšavskú zmluvu. Jednoznačne dodal, že silám vnútri KSČ treba poskytnúť akúkoľvek pomoc.
Вот, Саша, все, что я хочу сказать, это радикальный атак против всем контрреволюционным силам, понимаешь? Телевидение, газеты, какая свобода? Им не нужна свобода запретить все антагонистические страны. Понимаешь? Понимаешь, Саша? Stretnutie v Čiernej nad Tisou sa skončilo kompromisom. Následne sa v Bratislave stretlo 6 komunistických strán a podpísali dokument o kolektívnej zodpovednosti socialistického spoločenstva. Tento dokument umožňoval zasiahnuť v prípade, že je socializmus v niektorej z členských krajín ohrozený. Táto Brežnevová doktrína reálne umožnila vstúpiť vojskám Varšavskej zmluvy na naše územie. Brežnev zrejme do poslednej chvíle veril, že to nebude potrebné. Dal predsa Dubčekovi priame a zrozumiteľné inštrukcie. Umravniť tlač, odstaviť najradikálnejších reformistov, ako napríklad Františka Krígla, a získať pozície vo vedení rozhlasu a televízie. Tiež obnoviť vládnúci monopol komunistickej strany a obnoviť cenzúru. Dubček si však tieto inštrukcie vyložil po svojom. Už som vám povedal, aké opatrenia príjmame, aby sme skoncovali s vystúpeniami antisovietských a antisocialistických prostriedkov masovej propagandy. Je 13. august 1968. Dubček telefonuje s Brežnevom. Ide o jeden z najvýznamnejších telefonátov v našej histórii. So všetkou zodpovednosťou vám hovorím, že ak nám neveríte, ak nás považujete za podvodníkov, tak príjmite také opatrenia, ktoré vaše politbíro považuje za nutné. Саша, я понимаю, что ты нервничаешь. Я понимаю, что для тебя это очень сложная ситуация. Но ты пойми, что я говорю с тобой как с другом, что я хочу тебе только добра. Мы говорили вам, что вы оледеть средствами массовой информации. Нужно время, ведь правые вежди разместили своих людей. Буквально вежди. Во всех средствах массовой информации сидят... Правее. И всем дирижируют. Через Пеликана, Цисажа, Кригла и других ничтожеств. Своламе пленум, але на то треба час. Саша, мы, конечно, примем такие меры, которые будем считать правильными. Но было бы лучше, если бы могли работать вместе, и вы бы нам ясно сказали, каких мер от нас ждете. Všetko у нас и вырешим властными силами. Але, ак си мислите, же нутно приймать опатрения, так их примите. Dubček určite vedel, že Moskva na dianie v Československu zareaguje. Bol však presvedčený, že svoju politickú hru hrá dobre a že opatrenia Moskvy bude schopný zvládnuť. Už o pár dní však zistil, ako veľmi sa prepočítal. O 8 dní 21. augusta sa všetky demokratizačné tendencie skončili. Do Československa vstúpili spojenecké komunistické vojská. Začala sa okupácia. Dočasná okupácia, ktorá sa zdala byť okupáciou večnou. Vojska pěti zemí Varšavské smlouvy vstupují na naše území. Ještě stále můžeme ujít. Ne. Jediné, čo môžeme spraviť, je klásť politický odpor. Ak ujdeme, nahradia nás kolaboranti a zradcovia.
Postrieľajú nás. Сохраняйте спокойствие. Отныне вы попадаете под нашу защиту. Skupinu okolo Alexandra Dubčeka odvliekli na pražské letisko. Z Prahy leteli do Poľska a neskôr na Ukrajinu. Z Ukrajiny ich presunuli rovno do Moskvy. Aj vďaka odporu voči okupácii Československa sa Moskve nepodarilo vytvoriť kolaborantskú vládu. Začali preto rokovať s unesenými predstaviteľmi Československa, ku ktorým sa pridala prezidentská delegácia Ludvíka Svobodu. Ten odmietol vymenovať novú kolaborantskú vládu. V delegácii boli Gustáv Husák, Vasil Biľak a Alois Indra. Po niekoľkých dňoch ťažkých rokovaní všetci československí politici s výnimkou Františka Krígla podpísali moskovské protokoly. Vernosť Dubčekovi, kľúku Brežnevovi! Vernosť Dubčekovi, kľúku Brežnevovi! Vernosť Dubčekovi, kľúku Brežnevovi! V Československu nastalo obdobie normalizácie a pomery sa začali vracať do starých kolejí. Dubček odmietal prijať svoju prehru a naďalej bojoval. A dá sa povedať, že zlyhával na každom kroku. Dubčekovi, kľúku Brežnevovi! Normalizátori ho využívali na likvidáciu výdobytkov Pražskej jary. Ľudia sa však nevzdávali nádeje a proti okupácii naďalej protestovali. Je zajímavá otázka, z jakého důvodu Alexander Dubček se trvává ve funkci šéfa komunistické strany i po srpnových událostech roku 1968. Proč nebyl vyměněn? Podle archivních materiálů víme, že tato otázka byla tenkrát v Moskvě na stole. Ale samotní Sověti se postavili proti s tím, že z něho nechtěli dělat mučedníka. A že jejich hlavním cílem nyní musí být, aby Alexander Dubček prováděl normalizační politiku a tak se v očích veřejnosti zdiskreditoval. Jak se vyjádřil bývalý Dubčekův spojenec Vasil Biľak, je třeba vymáchat Dubčekovi pusu v marazmu, do který přivedl republiku. Moskva chcela, aby československá vláda použila vlastné ozbrojené sily na potlačenie kontrarevolúcie a antisovietských prejavov. Dubček s tým neveľmi súhlasil, no čoraz viac bol tlačený do kúta. A kada ľudí znova výjdu na ulicu, mi prikážem primeniť a ružie. Kontrarevolúcia nužná snad galavu. Tovaršči, dajte nám minútku. Ja neviem. Saša, neblbni. Odstup. Ja už som to Grečkovi slíbil. Vtedy Dubček pochopil, že musí rezignovať. V opačnom prípade by Sovieti pripravili ďalšiu provokáciu a tá by sa tento raz nezaobišla bez prelievania krvi. Dubček skončil na čele komunistickej strany Československa, kde ho nahradil Gustáv Husák. Dubček veľmi chcel, aby ho radšej nahradil iný kandidát, Oldřich Černík. Ten však ponuku odmietol. Dubček zostal naďalej členom predsedníctva UVKSČ a stal sa predsedom federálneho zhromaždenia, vtedajšieho Československého parlamentu. Situácia v krajine však bola ešte stále nepokojná a 21. augusta na výročie vpádu vojsk Varšavskej zmluvy vyústila do rozsiahlých demonštrácií. Na rozohnanie demonstrácie bola nasadená verejná bezpečnosť, 20 000 vojakov a 27 000 členov milícií. Použité boli aj tanky a vodné delá.
Celkovo zadržali asi 2400 ľudí a Moskva opäť pohrozila, že vezme veci do vlastných rúk. V reakcii na tieto udalosti vedenie KSČ 22. augusta prijalo tzv. Obuškový zákon. Ten umožnil držať zatknutých až 21 dní, zvýšil trestné sadzby, umožnil vyhadzovanie ľudí z práce a študentov zo škôl. Dubček síce za tento zákon nehlasoval, ale pod veľkým tlakom ho podpísal. A tým spečatil aj svoj politický osud. Alexander Dubček byl narychlo dopraven do Prahy, aby podepsal z titulu svého postu předsedy federálního shromáždění tento zákon. Alexandru Dubčekovi se nechtělo, ale nakonec jako disciplinovaný komunista a pod tlakem Gustava Husáka, který mu říkal, že jinak bude zodpovědný za to, co se v ulicích stane, že třeba zřídit pořádek, tak podepsal. Tyto opatření byly použity proti lidem, kteří předtím v ulicích vzývali jeho jméno. Alexander Dubček považoval podpis po tento zákon za svůj největší politický omyl. Po krátkom pôsobení na veľvyslanectve v Turecku bol Alexander Dubček v roku 1970 vylúčený z komunistickej strany a musel sa stiahnuť z verejného života. Niekdajší najmocnejší muž v Československu nasledujúcich 15 rokov pracoval ako technicko-hospodársky pracovník západoslovenských štátnych lesov za minimálnu mzdu. Vylúčili ho zo spolkov, odobrali mu pas aj vojenské hodnosti. Dokonca ho vylúčili zo zväzu protifašistických bojovníkov a vymazali ho z učebníc. On a jeho rodina boli pod dohľadom ŠTB. Dubček sa však nevzdával. Naďalej písal protestné listy adresované federálnemu zhromaždeniu, Slovenskej národnej rade, prokurátorom a na iné miesta. Na jeden z jeho listov v roku 1975 Gustáv Husák odpovedal. Vymýšli si o jakémsi policejním teroru v Československu, kde bezpečnosť vládne nad všemi zložkami a nad vším. Může si třeba zítra zabalit kufry? Volí cestu v buržuazii, mezinárodní reakcii, může jít. Dubček sa do verejného života začal vracať až krátko pred dnešnou revolúciou. V roku 1988 získal na Boloňskej univerzite čestný doktorát a následne si im vyšiel rozsiahly rozhovor v novinách La Unita, ktorý prebrali viaceré svetové agentúry. Dubčeka prijal aj pápež Ján Pavol II. A meno Dubček začalo opäť naberať na sile. Dubček svoj voľný čas veľmi rád trávil v záhrade s malým vinohradom. Vila bola neustále strážená štátnou bezpečnosťou. Eštebáci stáli pri vchode a odhovárali každého, kto chcel Alexandra Dubčeka navštíviť. Týmto tlakom však komunisti dosiahli opak. Po impulzoch zo zahraničia, ktoré stále viac oceňovalo jeho tichú až gandhiovskú nenásilnú rezistenciu voči režimu, sa v období glasnosti a perestrojky Dubčekovo meno stále intenzívnejšie vracalo do verejného diskurzu. Signálov, že Dubčekov čas opäť prichádza, bolo stále viac a viac. Až ten čas prišiel. Historický zlom v dejinách Slovenska i v dejinách života Alexandra Dubčeka priniesol november 1989. Alexander Dubček sa aktívne zúčastňoval na demonstráciách v Bratislave aj v Prahe.
Celý národ bol za Dubčeka, celý národ skandoval na týchto manifestáciách Dubček na hrad, Dubček na hrad. Dubček sa stáva horúcim kandidátom na post československého prezidenta. Na hrade však ešte stále sedí Gustáv Husák. Stúpte. Už je čas, soudruhu. Hlavne nech to nie je Dubček. A ten sa svojho postu vzdá tak, že po dohode s revolučnými elitami komunistický parlament aklamačne vymenuje za prezidenta Václava Havla. Václav Havel údajne Dubčekovi sľúbil, že on sa stane prezidentom po slobodných voľbách v roku 1990. Ak je to pravda, sľub nebol dodržaný a Gustáv Husák dosiahol to, čo chcel. Stačilo vymenovať za premiéra Slováka Mariána Čalfu a vďaka vtedajšiemu federálnemu status quo bolo jasné, že Slovák, to jest Alexander Dubček, sa prezidentom stať nemôže. Po tomto sklamaní sa Dubček aktivizoval hnutí VPN, bol zvolený do federálneho zhromaždenia a stáva sa jeho predsedom. Je politicky opäť aktívny. Inklinuje k sociálnej demokracii, cestuje po svete a je vnímaný ako proeurópsky politik. Dubčeková popularita prudko rástla. A keď bolo po voľbách v roku 1992 jasné, že sa Československo rozdelí, práve Dubček bol tým správnym kandidátom na nového slovenského prezidenta. Toho sa však už nedožil. Už o pár sekúnd totiž dôjde k nehode a Dubček príde o život. Septembra 1992 dostalo Dubčekovo auto na 88. kilometri diaľnice D1 v smere do Prahy šmik. Podľa svedkov sa auto pohybovalo rýchlosťou 140 až 150 km za hodinu a vozovka bola pokrytá silnou vrstvou vody. Dubček pri náraze utrpel ťažké zranenia. Bol urýchlene prevezený do nemocnice, kde bojoval o život viac než mesiac. 7. novembra o 21. hodine 25. minúte v pražskej nemocnici na Homolke zomrel. Smrť Alexandra Dubčeka bola obrovskou stratou nielen pre Československo, ale pre celú Európu. Jeho usmiatá tvár zostane navždy symbolom nádeje na zmenu, symbolom socializmu s ľudskou tvárou. Cette nuit il a encore gelé. Hier les gosses ont vu un défilé à Bratislava. 2 avril pas un bourgeon encore. On dirait que les jardins sont morts à Bratislava. Alexander prend le quart de 7 heures. Il salue son copain, le facteur d'un. Comment ça va? Nulle part il n'y a de son métier. Et Alexander est jardinier à Bratislava. Jardinier à Prague en 68, il a été cet homme qui habite à Bratislava. Mais d'un grand espoir, d'un grand printemps, bien plus fort que tous les faux sultans de la Moscova. Puis en août, les chars sont arrivés. Les soldats n'ont jamais su rêver plus loin que
les ont tués, Prague et son hirondelle. Mais un jardinier se souvient d'elle à Bratislava.